Vo svete mágie a kúziel sa znova prebúdza tajomné zlo. A poraziť ho môže iba bohatier Ivan. Fajnová slečinka do hliadky nepatrí. To ty vidíš v zrkadle, slečinku. Pôjdeme do môjho sveta, vezmeme sa a... Nechcem sa nikam sťahovať, tu mám domov. Nájdite Ivana. Meč stratil silu. Vyšiť tento koniec a ty tam ten. Vydajte sa s ním na poriadne strelené dobrodružstvo. To si hovoríš, bohatier. Keď bude treba, silu získaš. A kedy ju získam? Až príde čas. Slovenská premiéra veľkolepej dobrodružnej komédie. Čo ti preskočilo? Posledný bohatier 2 Koreň zla. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.